tak verme a dôverujme tomu, že presne teraz sa nám to deje. Že ten náš zámer, aby sme žili vo svete lásky a pravdy, že toto je ten moment, ktorý sa každá situácia má k tomu vedie, aby moju čistú, láskyplnú dušu, aby som mohol od tých posledných alebo tých nazbieraných vzorcov očistiť. Čiže deje sa nám dokonalý čas. Dokonalý priestor máme k tomu. Dokonalých ľudí k tomu stretáme. Každodenne. Každý, už len keď vyjdeš na ulicu, tak nie je žiadna náhoda, aký človek k tebe pristúpi. V Biblii je písané, že ani list na strome sa nepohne náhodou. Tak akáže by bola náhoda, že koho stretneš, akým spôsobom sa k tebe prejaví. A keď my si to príjmeme, že si tu navzájom zrkadlíme, tak nás zaplaví vďačnosť k všetkým nám, ktorí pristupujeme jeden k druhému, že aké je to úžasné, že mi nesie to posolstvo mojej pravdy, napríklad môjho skrytého vzorca, nejakého, ktoré ešte za tým bolo, hej, to súdenie, odsúdenie, povýšenie alebo poníženie sa. Že aké je to nádherné a dokonalé, že toto môžem zažívať. Takže môžem si aj zažiť, ako mi je momentálne napríklad s tým vzorcom, že ja neviem, chvíľu niekde, taká energia nízka, nacítim, ako je to napríklad v neistote alebo v takom tom seba ponížení a môžem si navniať, aha, tak takto sa táto emócia premieta v mojom tele, toto je ten pocit. Hej, a ja tú emóciu môžem uvoľňovať a môžem